Tak myslím si, že to bol fyzicky veľmi náročný zápas. Veľmi kvalitný súper, by som povedal, na vysokej úrovni. Z loptou boli o moc ďalej ako my, oproti slovenskému futbalu. A myslím si, že zaslúžená remíza. Aj včera to bol dosť fyzicky náročný zápas, ale dneska to bolo na väčšej úrovni, by som povedal, a hlavne po tej futbalovej stránke boli ešte na vyššej úrovni ako Sparta. Myslím si, že to je veľmi kvalitný turnaj, kde je veľa zaujímavých mužstiev a som spokojný s ním. Zatiaľ sa nikto z nášho ročníku netrénuje za mužstvom, tak uvidíme, čo bude počas priebehu sezóny a cez zimu.